Dneska vám ukážem, ako reštartovať mobil a dostať sa na úplnú obrazovku na začiatok. Takže podržíte takto. Vypnete zariadenie. A celý ten mobil sa teraz vypol. A teraz iba takto držíte a teraz ešte. Teraz by sa mal o chvíľu zapnúť. A teraz ešte takto chvíľku dvakrát dáte a ešte trochu podržíte a no a dostali ste sa na úplný začiatok celého mobilu, teraz sa nechcete. Potom vám všetky softvery vymážu na mobile, to je jedine, keď zabudnete PIN, tak. A teraz iba proste, keď ho vypnete, tak proste už sa tam musíte len prihlásiť. To je všetko. Takže asi čaute.